Ahojte kamaráti, kamarátky, ja som Ondrej a možno sa to nezdá, hej, ale ja toto video nenatáčam sám. Pozrite sa tu za mnou. Hej, tu sú moji kamaráti. Opeľujú levandulu. Hej, kto by to o nich povedal? Ja si tu pijem kavičku, samozrejme. Kavičku mi tu nechal Dodi na stole. Som prišiel ku kamarátovi na chatu, že mu prídem zagratulovať k narodeninám. Zlaté. No ale není tu, hej, ja si išiel tak, kde sa kúpať. No, nevadí. Každopádne som mu donesol rôzne dary. Okrem toho, že som mu donesol rôzne prekvapenia, tak som mu donesol aj, pozrite, za takúto tekvicu. A čo myslíte, prečo? Hej? No, to by ste určite nepovedali, ale je to preto, že tekvica je zdravá. Hej? No a dneska budem večer opekať na ražni. Nechcem hovoriť, čo všetko budeme opekať, lebo to by som predbiehal, keďže vlastne zatiaľ som tu sám na tej chate. Hej, tam vzadu je ohnisko. No a som vám chcel povedať jednu vec, že ja cítim taký mier, ktorý to sa nedá vypovedať slovami. Hej, to treba zažiť. Pozrite sa tu. Tu je levandula, skalka, tam pod tými chatami, tam je vodná nádrž s vodičkou, tam sa dá kúpať. Hej, tu všelijaké cvrčky spievajú. Kavička síce je studená, ale jak sa hovorí, bola pripravená s láskou, takže sa nemám na čo sťažovať. No a taký cítim kľud a mier. No a dúfam, že aj vy to cítite, hej, z tohto videa. Dneska je piatok, večer bude oslava. Čo by som vám mohol viacej zaželať? Snáď len, že aby v živote každého človeka nastal taký moment, kedy cíti ten taký vnútorný mier, lásku, uspokojenie, hej, že všetko vo vesmíre má svoj dôvod, že všetko je perfektné a za všetko sme zodpovední aj my, ľudia, každý za seba a za svojich blízkych. No a takto ja si nejak predstavujem lásku. Hej, že všetko je tak, jak má byť. Takže pozývam tu aj svoju najmilejší, aby si to tu prišla so mnou užiť. Želám krásny deň všetkým a užívajte si. Mier, láska, pohoda. Je to vo vás a v prírode. Ahoj.